Prajem krásny večer. Vítam vás pri 152. pokračovaní relácie Ako ďalej. Dnes opäť s podtitulom Tak ako vlastne ďalej, alebo beseda, 5. pokračovanie. Od mikrofónu vás zdraví Praslav zo štúdia Priateľ Spišiak. Dnes veľmi rýchlo budeme pokračovať a trošku možno v takom zrýchlenejšom tempe, ako boli posledné dve relácie. Rozoberáme materiál, ktorý síce dostal názov ako program, ale už myslím, že je zrejmé, že čaká sa na premenovanie, pretože predsa len to slovo program nejak evokuje politické strany a podobne. Takže budeme preberať tento materiál. Ešte doplním, že pokiaľ mimo tohto času nás chcete kontaktovať, alebo takisto pozrieť si samotný materiál, tak je na webovej stránke država-slovensko.sk. Takisto staršie relácie alebo komentáre na YouTube kanále Ako ďalej. A rovnako materiál je prítomný na telegramovskom kanáli Ako ďalej dokumenty. Takže dovolím si privítať dnes dvoch spolubesedníkov, a to je Igor Zverko a Marek Zelem. Ahojte, chlapci. Dobrý večer, zdravím poslucháčov Slobodného vysielača, aj vás, spolubesedujúcich. Dobrý večer, takisto zdravím všetkých poslucháčov Slobodného vysielača, aj všetkých spolubesedujúcich. Dobre, ja by som hneď odovzdal slovo tebe, Igor, aby si urobil takú krátku rekapituláciu tých posledných dvoch relácií a potom sa vlastne pohneme ďalej v rámci tohoto materiálu, ktorý doteraz sa volal program obrodnej spoločnosti pre nasledujúce generácie. Myslím si, že už je v diskusii premenovanie na zásady otázky, či obrodnej spoločnosti, alebo zásady obrodenia spoločnosti. Dopracujeme sa, takže Igor, máš slovo. Ďakujem. No, v minulej relácii sme sa teda v podstate znovu rozobrali, sme cieľ a prvé dva princípy programu tedy. Teraz by sme sa mali posunúť ďalej a rád by som už zapojil aj názory, ktoré sme minule prezentovali, ktoré boli povedané, a aj nejaké názory poslucháčov, lebo sme mali dosť odoziev. Takže rád by som aj ich zapojil. Čiže, a chcel by som im zároveň poďakovať tým, ktorých sa ozvali, ktorí boli aktívni. Zhodli sme sa, že lepšie ako program je tento materiál nazývať zásadami. Môžu to byť zásady obrodnej alebo ešte lepšie možno spravodlivej spoločnosti. Na tom sa ešte teda dohodneme. Materiál v podstate, to som minule takto nepovedal, ale materiál v podstate obsahuje jednu hlavnú myšlienku, tri princípy, z ktorých sme vychádzali pri tvorbe materiálu a 6 zásad spravodlivej spoločnosti. Hej. A hlavná myšlienka teda znie: dosiahnuť spravodlivú ľudskú spoločnosť, ktorá vytvorí pre každého človeka podmienky na rozvoj jemu stvoriteľom daných vrodených schopností. Smerovanie na ceste k cieľu ukazuje stupnica hodnot, najnižšej hodnoty, ktorou je hmota, po hodnotu najvyššiu, ktorou je vysokocnostná a tvorivá ľudská bytosť, človek. Hej. Ja ako som to zjednodušil, ale toto je hlavná myšlienka, a je teda hlavnou myšlienkou rozvoj človeka. Samotné zásady sú založené na troch princípoch, a to je princíp duchovný, princíp občiansky a princíp vzájomnosti alebo pospolitosti. Tieto tri princípy sú vzájomne previazané a tvoria spolu východiska spravodlivej spoločnosti. Teraz k tým princípom. Princíp duchovný odráža základné vesmierne zákony bytia, ako je jednota materiálnych, duševných a duchovných hodnot. Čiže človek je prírodou alebo stvoriteľom vybavený schopnosťou rozlišovať dobro a zlo v zmysle dosiahnutia cieľa. Hej? Aby bolo jasné, slobodne, to znamená podľa svedomia a so zodpovednosťou sa rozhodovať a na základe toho konať. No. Princíp občiansky zase odráža spoločenské zákony. A to je rovnosť práv a záväzkov podľa dohodnutých pravidel. To je dôležité. To znamená rovnosť medzi občanmi navzájom a občanov voči spoločnosti. Občania si môžu svoje práva vymáhať a spoločne
spoločnosť môže od nich vyžadovať plnenie ich záväzkov podľa dohodnutých pravidiel. No aby sa tak mohlo diať, tak sú občania pravdivo informovaní, alebo teda musia byť pravdivo informovaní a tiež sa podľa svojich schopností a možností podieľajú na správe vecí verejných, ako to budeme ďalej brať. No a tretí princíp je princíp vzájomnosti alebo pospolitosti, odráža vôľu spoločne žiť a pomáhať si, čiže rovnováhu osobných a spoločných záujmov. O tom sme bližšie nehovorili, že to by som teraz rozobral, ale prv ešte by som povedal, že aj poslucháči nás vyzvali, že treba sa venovať alebo treba brať slová, ktoré sú zrejmé, ktoré sú naše, domáce a teda mali by sme sa držať takých termínov, ktoré poznáme. No a teraz by som povedal k pospolitosti, ono sa v dnešnej dobe sa to veľa nepoužíva, ale čo znamená podľa slovníka výkladového, čiže čo je pospolitosť? Spoločnosť, verejnosť, spoločenstvo, alebo spolupatričnosť, súdržnosť, vzájomnosť, alebo úplne najlepšie. Sociálny útvar spočívajúci na kladných citových väzbách, majúci svoj pôvod v rodinnom súžití, je charakteristický podobnými záujmami všetkých jej členov, ktorí spolupracujú v rámci celku. Aj Maliarik to vyjadril jedným slovom bratstvo. Podľa mňa neobstojí názor, že nevenujme sa tomuto slovu, lebo ja neviem, pred 15 rokmi mal Kotleba nejaké poťahovačky s týmto a teda na to zabudneme. No nie, to je dobré, staré, Boh vie, možno tisícročné slovo a podľa mňa by sme si tieto veci mali obhájiť. Predsa som jasne povedal, že čo to znamená, tak môžeme k tomu diskutovať. No, takže na začiatok k tomuto princípu by som si pomohol citátom zo Štúrovej úvahy Pospolitosť a jednotlivosť. A Štúr hovorí, pospolitosť je jednota tých, ktorí k dačomu jednému patria, jednému sa priznávajú, jedno pred sebou majú, je teda zväzok jednotlivosti osôb jednotlivých. Ďalej píše, pospolitosť má jednu vôľu, jedno túženie. No krásne, čo je na tom zle. Tento princíp pospolitosti je podľa mňa tak dôležitý, že by sme podľa neho mohli nazvať aj budúcu spoločnosť ako pospolitú alebo pospolnú. No, zo školy tam sme sa učili, že existovala nejaká prvotnopospolná spoločnosť, keď záujme prežitia v nejakých primitívnych podmienkach museli ľudia obetovať svoje záujmy v prospech celku. Teraz je situácia iná. V rozvinutej vyspelej spoločnosti už nie je potrebné obetovať jednotlivca. Je to otázka pravidiel, dohody a dobrej vôle dohodnúť sa na veci. No aj Štúr to tak videl tiež v tom článku ďalej, to takto rozoberá. Princíp vzájomnosti a pospolitosti znamená tiež to, že konanie jednotlivca nespôsobí újmu spoločnosti a konanie v záujme spoločnosti bude také, že žiadny jednotlivec ho nepocíti ako újmu. Trošku krkolomné, ale vysvetlím. Tento problém sa rieši aj v kopnom práve. My sme minule spomínali kopné právo, ale znovu to zopakujem, lebo je to dôležité. Čiže ako to je v kopnom práve? U vzniknutému problému je predložený návrh na riešenie. Tento je za okrúhlym stolom vysvetlený. Ak sú námietky a niekto má návrh lepší, tak ho predloží a diskutuje sa o jeho návrhu. A potom je ten návrh prijatý. Námietky bez predloženia lepšieho návrhu sa neberú do úvahy. Tak je možné vždy dospieť k nejakému výsledku. Ja by taký jednoduchý príklad uvediem, lebo tiež nás vyžívali, že mali by sme dávať aj príklady. Tak uvediem. Napríklad, obec potrebuje vodovod. Tak, návrh je, vodovod pôjde touto trasou a Janovice záhradu. Hej? No tak samozrejme Jano nesúhlasí, lebo nebude tam môcť pestovať čo pestuje. A povie, tak nech ide vodovod okolo všetkých záhrad, nech to obíde a nikto nebude poškodený. No ale to zase prinesie, že ten vodovod bude stáť napríklad dvakrát toľko. Hej? Tak to zase obecné zastupiteľstvo neodsúhlasí takú vec. No a príde niekto s tretím návrhom a povie, no tak nech ide vodovod cez Janovú záhradu a jemu obec poskytne rovnako kvalitný
nejaký pozemok na trvalé užívanie alebo do vlastníctva, alebo už ako, hej, aký bude systém. No, je to primitívny príklad, ale na tom vidieť, že dá sa nájsť riešenie. No. No, princíp pospolitosti rieši aj problematiku, či má byť spoločnosť hierarchická alebo prirodzená. No, to sme tiež mali také polemiky okolo toho, ale vidím to takto. KSB sa trochu nadnesene uvádza, že výchova a vzdelávanie širokých vrstiev by malo byť v takej kvalite, že aj kuchárka by mala vedieť riadiť štát. No. Stáva sa to, osobne poznám jednoduchých ľudí, ktorí sú prirodzene inteligentní, orientujú sa v spoločenských otázkach, akurát nechcú ísť do politiky. Sú to ozaj kuchárka, murár, poznám. Navyše sú to ľudia vysoko mravní a mnohé veci by robili lepšie a čestnejšie ako súčasní skorumpovaní politici. No pri takýchto ľuďoch tú hierarchiu naozaj nepotrebujeme. Alebo iný príklad. Videli sme film natočený podľa skutočnej udalosti z Veľkej vlasteneckej vojny. Volá sa Panfilovci 28 hrdinov. Je o jednotke vojakov, ktorí pod Moskvou už nemali kam ustúpiť a dokázali zastaviť nemeckú tankovú brigádu. Tam bol každý člen čaty, nie vojak, ale maršal. Každý vedel, čo má robiť. Mrkli na seba, už vedeli. Žiadnych príkazov nebolo treba. No. A kým takýchto ľudí nemáme, vychovaných, tak si potrebujeme pomôcť aj hierarchiou. Ten konceptuálne zdatnejší a schopnejší vedie tých, čo chápu menej. No, jedná sa hlavne o armádu, napríklad, tam je tá hierarchia jasná, ale aj v ekonomickej oblasti. Nemôže byť nejaká dobrovoľnosť, tak máme mať výsledky ekonomické. No, Peter Zabranský napríklad tiež hovoril, že je to otázka postupných krokov. No, zatiaľ máme obce, a teda prirodzene občanov. Hej? Keď budeme mať občiny so všetkými náležitostiami, tak ich môžeme nazývať občinníkmi, nie občanmi, keď to bude lepšie. Alebo zatiaľ nemáme svedcov, to sme tiež minule hovorili, ako to je, ktorí budú robiť bez mzdy, len z čistej lásky k spoločnosti. Ale takých nemáme, lebo aj rodiny týchto ľudí potrebujú jesť a zatiaľ je situácia, aká je. Takže potrebujeme mať veľmi dobrý systém výberu kvalifikovaných a zodpovedných ľudí. No, k tomu sa budeme venovať pri zásadách samosprávy. No, takže v podstate som teraz prešiel aj ten tretí princíp. Teda tie princípy na seba navezujú, doplňajú sa a tiež by som povedal, že sú trojediné. Nemôžeme vynechať ani jeden. Tieto tri princípy by sa dali vyjadriť aj francúzskym osvieteneckým heslom Sloboda, rovnosť, bratstvo, kde ten duchovný predstavuje slobodu, občiansky rovnosť a tú vzájomnosť predstavuje bratstvo. Po francúzskej revolúcii sa to ešte nepodarilo nejako dotiahnuť, vytvoriť šťastnú spoločnosť a vieme, ako to skončilo Napoleónom a Veľkou vojnou. No ale tak to bola spoločnosť nevedomá, konceptuálne nezrelá. Dnes ešte síce nemáme nič vyhraté, ale sme určite ďalej a hlavne prichádzame do novej epochy ľudstva. No, to som presvedčený. Takže to je k princípom všetko. Takže ak by sme mali ešte k princípom niečo, tak nech sa páči a potom môžeme prejsť na samotné zásady. Ja len ťa doplním v dvoch takých veciach. Predtým, ako neviem, či Marek bude mať nejaký komentár ešte k tomuto tretiom princípu. Jedna vec je otázka hierarchie. Samozrejme, že hierarchia sa nám až tak moc nepáči, pretože poznáme ten nesprávny spôsob hierarchie. To znamená, hierarchia môže byť prirodzená a neprirodzená. Prirodzená hierarchia je, že proste náčelník kmeňa, náčelník dediny a podobne, alebo aj náčelník rodiny samotnej, je prirodzený vodca. A nemusí to byť vodca v zmysle Adolfa, alebo Vladimíra, alebo neviem čo. Ale proste z toho okolia človek alebo ľudia, ktorí majú prirodzené schopnosti organizovať veci, riešiť veci. Takže hierarchia, ak je prirodzená, je v poriadku. My bohužiaľ sme zvyknutí za 10 ročia na neprirodzenú hierarchiu. To znamená, že v tom predošlom režime, kto urobil kariéru cez komunistickú stranu, tak bol vo vysokých pozíciách, nezávisle od toho, či sa na to hodil, či mal na to schopnosti, či mal na to vedomosti.
A do extrému to priviezol tento, alebo priniesol toto, čo volajú kapitalizmus, ktorý reálne s tým teoretickým kapitalizmom nemám od toho spoločného, to, čo my zažívame od 90. rokov. A hlavne tu bol účel vytvoriť také prostredie, aby do najvyšších pozícií, či už podnikateľských, alebo do politických, sa dostali najmenej morálni ľudia. Alebo najmenej, dokonca aj najmenej schopní. Lebo zrovna v politike sa hociakému vyššiemu riadeniu, čo v našom prípade je to úplne nízke európske riadenie a tých typov nadnárodných riadení, samozrejme od tých úrovní je viacero, tak im sa tu hodia absolútne neschopní politici. Nehodil sa im napríklad z posledného obdobia Fico, preto ho zlikvidovali politicky a bohužiaľ asi sa už nepodarí ho dostať naspäť, pretože vytvorili, ako Noro hovorí, jamkáča. Takže sme síce konfrontovaní už 10 ročia, tým pádom vyrastáme v systéme, kde hierarchia je negatívna, čiže pôsobí na nás veľmi, veľmi zle. Len musíme sa naozaj trošku zamyslieť nad tým, že hierarchia je potrebná, nie že bohužiaľ, ona je potrebná. Ona sa nachádza všade v prírode. Všade v prírode je prirodzený vodca stáda, nie v zmysle, že nadradený, alebo ten najlepší, alebo podobne. Ale skôr v zmysle toho stalinovského hesla prvý medzi rovnými. Čiže nie nad, ale vpredu. To je na margo hierarchie. A druhé, čo by som zase upozornil, že veľká francúzska revolúcia, celé to obdobie a takisto heslo, sloboda, voľnosť, bratstvo, nie je to, čo je, ako je nám to idealisticky prezentované. Veľká francúzska revolúcia bol riadený prechod, tak ako u nás 89. Tak vtedy to bolo samozrejme epochálne väčšie. Riadený prechod z feudalizmu do kapitalizmu bol organizovaný tou novodobou šlachtou, vtedajšou novodobou šlachtou, čo boli kupci, bankári a podobne. A k tomu bola prispôsobená ideológia. Že niektorí ľudia to videli ako možnosť alebo ako nejakú svetlejšiu budúcnosť, no veľmi rýchlo sa zobudili z otroka na poli, sa stal otrok niekde vo fabrike alebo váľajúci sa v blate v Paríži. O tom bola sloboda, voľnosť, bratstvo. Takisto to, čo tým mali na mysli pod slovom sloboda. To, čo nám aj je stále hovorené, čo sú dnešní liberáli, čo má byť ako sloboda, tak tým je na mysli sloboda kapitálu. Absolutná sloboda trhu. To znamená, že kapitál a trh môže všetko. To nie je sloboda človeka. Pre človeka je tam to druhé slovo, to je voľnosť. A to slovo je tam dobre preložené, pretože voľnosť je, že si robím všetko tak, ako sa mi zachce. Čo tiež nie je v žiadnom prípade pozitívne pre život spoločnosti v nejakej harmonii. No a posledné slovo, bratstvo, okej, to tam mali tak ako povedzte, za predošlého režimu sme mali výborné slovo na oslovovanie. Dnes je to sprofanované. Dnes sa oslovujeme pán a pani. Nenávidím to oslovenie. Nie som nikomu pán a nikto nie je pánom mojim. V predĺžšom režime sme mali oslovanie súdruh. Zmyslovo výborné. Ale bohužiaľ sprofanované, lebo my starší sme na to alergickí. No ja možno nie, ale veľa starší je na to alergický. Mladí to nepoznajú. A tak či tak by to bolo lepšie slovo. Dobre, to toľko takéto vyhrania. Opýtam sa, áno, má Marek niečo, takže odovzdám Marekovi a potom len v krátkosti, predtým, ak prejdeme, máme tu krátky dotaz, alebo to urobím rovno, aby to bolo jednoduchšie. Zaujímal by ma váš názor na SPDR, Slovenské podielové družstvo ROD. Odosielateľ Roman. Veľmi v jednoduchosti. Nebudeme ohovárať, ať nevieme úplne presne, alebo neviem úplne presne, čo chlapci mám na mysli a podobne. Moje odporúčanie je dať ruky od toho preč. A to som spomínal aj minule. Neviem prečo. Veľmi dobrý zdroj niektorých informácií, ktorý sa volá Slovanské noviny.sk. Prečo má takú obrovskú podporu
pre Slovenské podielové družstvo ROD. Nechápem to, nemuseli by to robiť, ak to nie je zaplatená záležitosť, alebo ak to nie je jeden projekt. Takže toľko k tomuto a odovzdávam slovo Marekovi. Ja som chcel zareagovať trošku na tú hierarchiu. Myslím si, že ako toto podať, aby to bolo pochopené správne. Myslím si, že robíme tú chybu, že príliš podliehame určitým takým obrazom, ktoré sa nám vytvárajú. A hierarchiou nazývame to, že stále doma nejakého vodcu, hej, alebo že existuje nejaký vodca niekde. Podľa mňa to nie je hierarchia, to je dielba práce. Pardon. Lebo podstata hierarchie je to, že sú tam tie stupne. Hierarchia má viac stupňov. To znamená, že je tam niekto, kto rozhoduje a on má pod sebou nejakých ľudí, ktorých on ovláda a tí ľudia ovládajú ďalších ľudí. A ten problém nastáva v tých stupňoch. Čiže nie je problém v tom, že je niekto, kto treba vie lepšie sa rozhodnúť, alebo že niekto, kto vie lepšie zorganizovať ľudí. To je úplne v poriadku. To je správne. Niekto vie organizovať ľudí, niekto vie urobiť nejakú robotu. To je úplne všetko v poriadku, to je normálne, to bude fungovať a to je perfektné. Problém nastáva vtedy, ak tých stupňov je viac. Čiže to nie je o tom, či hierarchia áno, nie. Pokiaľ teda hierarchiu chápete aj takto jednostupňovú, ja to nenazývam hierarchiou, ja si myslím, že hierarchia je tá pyramidálna štruktúra, kedy je tam tých stupňov viac. A problém je v tých stupňoch, kedy je viac, lebo potom, kedy sa vzdialuje vlastne ten človek, ktorý je dole od toho riadenia. Tam je odizolovaný od toho, hej? Takže potom nastáva problém. Čiže to je asi tak zhruba všetko, čo som tomu chcel nejako v rýchlosti povedať. Takže poďme ďalej. Dobrá pripomienka, že dielba práce je lepší názov pre to celé. A áno, tiež si myslím, že hierarchia, to sú možno tak 2-3 stupne, lebo keď aj rozprávame o kopnom práve, tak rozprávame presne o tom, že kopné právo svojím spôsobom sa v majorite končí na úrovni obce. Takže tam je naozaj pár stupňov a to proste ten hociaký kopník musí poznať toho človeka, ktorého dnes nazývame starostou. A musí mať vplyv na to, aby robil si tie správne veci a ten vplyv v kopnom práve je možný. Áno, je pravda, že ako náhle tá pyramída sa stáva viacstupňová, tak sa tam stráca kontrola toho spodku nad vrchom a vzniká z toho to, čo vlastne dneska žijeme. Dobre, prejdeme k tomu, k programu alebo štruktúre podľa 6 priorít riadenia sociálnych supersystémov. Čo to presne znamená? Tento termín sme si požičali z koncepcie spoločnej bezpečnosti, alebo ja to prekladám osnova občinnej bezohroziteľnosti, kde v niektorých veciach tie teoretické práce vypracované kolektívom autorov veľmi dobre popisujú to, ako dnes funguje náš systém žitia alebo ten systém riadenia sociálnych supersystémov. Ak niektorí tvrdia, a naozaj to niektorí s úplnou vážnosťou tvrdia, myslím, že naposledy to ma ani nie, že prekvapilo, ale tak ako zosmutnil som, že vážne, aspoň keby to nehovoril, tak to bol náš minister zahraničných vecí, ktorý tvrdil, že všetky svetové deje sú náhodné a že to je teória chaosu a že to vlastne všetko vzniká z nejakého chaotického prostredia. Tak ja neviem, kde ten človek žije, či nežije v prírode, kde je vidno, že všetky deje sú riadené. A nie v zmysle riadené, že niekto určí, ako to je. Ale proste všetko sa deje na základe vplyvu vonkajšieho prostredia. Čo to znamená? Keď si predstavíme to, no napríklad dnes nám na celom území Slovenska sneží. Je nám jasné, že je relatívne veľká pravdepodobnosť, že si niekto zlomí nohu. Je to náhoda? No nie je to úplne náhoda, pretože každý krok, ktorý človek urobí, je podmienený nejakou príčinou, že niekam ide, musí ísť, ide práve tady, to ide práve keď sneží, urobí práve ten krok na ten ľad. To všetko nie, že by chcel, nie, že by riadil ten proces on sám, že by to chcel, alebo že by to nejaký vševyšný, alebo niekto nejak pozariadoval. Proste okolnosti vonkajšieho prostredia
sa spojili do takého bodu, že človek sa šmykol a zlomil si nohu. A toto isté platí pre riadenie hociakých sociálnych supersystémov, či už na úrovni riadenia rodiny, nie riadenia v zmysle ja prikážem a tak to bude, ale proste ako je vytvorené prostredie vzťahové medzi rodinnými príslušníkmi, tak sa dejú veci, tak je to podmienené, takisto vplyv vonkajšieho prostredia. Toto isté na úrovni obce, mesta, toto isté na úrovni štátu a toto isté na úrovni smerovania celej civilizácie. Čiže teraz sa nebavíme o tom, že nejakí dvaja, traja ľudia niekde sediaci potajme riadia tento svet v zmysle, že by niečo rozhodli, vydali príkaz a niekto by ho plnil. Na to sú používané trošku iné metódy. Tie metódy sú väčšinou dlhotrvajúce. To znamená, že ja ak chcem zmeniť život napríklad našej spoločnosti v súčasnosti, tak jedine, čo môžem dosiahnuť, aj to, no nie ja, alebo nie my, ktorí tu sme zrušení, pretože museli by sme mať na to trošku aj nejaké inštitúty, nejaké inštrumenty, nejaké, jak sa hovorí, páky na to, aby sme to mohli presadiť. No ale každopádne jedine, čo môžeme urobiť, je vychovať novonarodené deti také, aby oni boli schopné vychovať nové pokolenie ľudí, ktorí už budú žiť inak. Toto je to dlhotrvajúce, toto je to plánovanie cez 10 ročia až 100 ročia. No a niektorí hovoria, a to myslím, že hovoria aj títo teoretici z KSB, že existuje skupina rodov, dnes to voláme tá stará európska šlachta, ktorí si odvádzajú svoj pôvod ešte zo starého Ríma až starého Grécka, až dokonca od faraónov, alebo lepšie povedané od žrecov egyptských, čiže od hierafantov. Tak títo cez storočia sa snažia, nie vždy im to vyjde, nie vždy sú všemocní samozrejme, ale snažia sa vytvoriť určité tlaky prostredia, alebo to prostredie tak, aby sme smerovali nejakým spôsobom niekam. KSB toto rozdeľuje, volá to 6 priorít riadenia, alebo 6 priorít, alebo 6 úrovní zo všeobecnených riadiacich mechanizmov. Trošku nešťastné pomenovanie, ale v princípe, o čo sa jedná, ten najvyšší stupeň, na ktorom sa dajú procesy ovplyvňovať, alebo ktorými sa ovplyvňujú procesy, ale naozaj cez storočia, je stupeň, ktorý sa volá buď svetonázorový, alebo koncepčný, alebo metodologický. A ten vlastne zahrňa mirava zrenie, to je svetonázor, metodológiu, kultúru myslenia alebo rozmýšľania, koncepciu a plnotu riadiacich mechanizmov. Čo tým mal človek na mysli? Alebo ľudia, ktorí to tvorili. No mali tým na mysli napríklad, keď zoberieme dobu stredoveku na našich územiach v Európe, tak sme boli riadení nejakou kresťanskou, či už katolickou, protestantskou morálkou, kde svetonázor bol taký, že všetko stvoril Boh. Týmto princípom svetonázorovým už všetko ostatné bolo odvodené. A takto cez storočia bolo možné tie supersystémy, ktoré vtedy existovali, či už na úrovni kráľovstie alebo kniežastie a podobne, krásne riadiť. Samozrejme, každý takýto systém, ktorý je neprirodzený, a to si priznajme, že ono to neprirodzené bolo a v podstate od prvotno-pospolnej spoločnosti snáď každý systém politický, ktorý bol neprirodzený, ale je len otázka stupňa tej neprirodzenosti, že ktorý bol lepší a ktorý bol horší. Tak keď prišiel čas, tak vyprodukovali nový svetonázorový prúd, a to absolútne materialisticky, a ten nazvali, dali to vypracovať nejakému človečikovi, čo sa volal Karl Marx, ktorý zobral celkom dobré idei od Engelsa a od, teraz neviem, jak sa tá pani volala, to si nespomeniem až tak rýchlo,
Každopádne vypracoval relatívne slušný elaborát, ktorý sa volá Kapitál, a vypracoval nejakú ideológiu, kde tiež bol zavedený ten ako základný prvok svetonázorový. To znamená, že všetko je len materiálno, všetko je len hmota. A nič iné neexistuje. Čiže toto je ten stupeň, ten najvyšší. To znamená, že pokiaľ žijeme vo svete, kde momentálne sa tak prevraciame z jedného do druhého, to znamená, že aj to, že Boh všetko stvoril, aj to, že vlastne hmota je stále tá istá, alebo tá najhlavnejšia, takto sa nejak rozdeľujeme a tých, ktorí vidia, že ono všetko na svete je trojjediné. Všetko. Ono to je aj v tej kresťanskej teológii. Len to tam také zašmodrchané, ale všade tam máte trojjedinosť. To znamená, takže dávni predkovia dobre vedeli, že všetko je trojité. A spojené v rovnováhe. Takže myslím, že ľudia, ktorí počúvajú túto reláciu, minimálne majú tušenie a skôr už vedia, že nie je len materiálne a nie je len ideálne alebo ideologické, ale že je niečo aj medzi tým. A či už to nazveme ako telo, duch, duša, alebo energia a podobne, to sú len rôzne názvoslovia. Takže toto je tá najvyššia úroveň v rámci riadenia, v rámci teórie KSB, ktorý má vplyv naozaj cez storočia. Totižto my keby sme chceli dnes začať učiť ľudstvo k tomu, že máme tu aj nejakú prirodzenejšiu teóriu, a to je teória, ktorú sme rozoberali s pánom Pálom Kováčikom reinkarnácie. A v slovanskom pohľade, ale skôr hovorím slovanskom, inak hovorím slovenskom, lebo tie slovanské vedy tiež, je tam veľa prúdov, ktoré sú vymyslené a novodobé. To si tiež treba pripomenúť, takže aby sme neupadli do toho, že zoberiem si nejakého novodobého ruského autora, ktorý tvrdí, že toto sú slovanské vedy a že takto treba žiť. Treba sa v tom tiež rozvrtať a zanalyzovať a zobrať si z toho to dobré, ale vyčiarknúť to, čo tam je navyše. Každopádne, keď sa vrátim k tej reinkarnácii, tak z toho slovanského prostredia by som si zobral to ponaučenie, že reinkarnácia do vlastného rodu. A to je potom relatívne jednoduché, prečo je dôležité, aby moje potomstvo bolo kvalitné a aby môj rod sa rozvíjal nie kvôli tomu, aby bol lepší, vyšší alebo podobne ako ostatné, ale kvôli tomu, keď sa sem budem vracať, aby som mal možnosť neopakovať isté chyby, nebodaj nezačínať zase niekde z nízkej úrovne, proste pokračovať v tom rozvoji, ktorý máme. Takže toto je taký môj názor na to, čo by mohla byť ten svetonázorový prúd budúcnosti. No ale keby som ho chcel teraz začať vysvetľovať ľuďom, no dobre, tak väčšina ľudí má v nej rukou, že to nie je dneska dôležité, neviem čo. No ale aby sme zmenili spoločnosť, tak toto treba začať učiť naše deti od 0. roku. To znamená začať pristupovať k našim deťom naozaj od narodenia, ešte spred narodenia, tak, ako je to správne. A tu by sme už boli moc v týchto detailoch, lebo to ma napadlo krásna Dušeková debata s nejakým človečíkom z Austrálie. Teraz neviem, či to bol z Austrálie alebo z Nového Zelandu, ktorý hovoril o tom, ako rok sa manželia pripravujú vôbec na to počatie, akými očistami musia prejsť, ako sa vyhýbať alkoholu a podobným veciam. Takže už pred počatím treba mysleť na to, že aby to dieťa bolo v poriadku. Nehovoriac o tom, že treba zobrať pôrodnú oblasť, treba zobrať preč z rúk západnej medicíny, pretože viac škodí ako prospieva a tak ďalej a tak ďalej. Toľko to k tej prvej úrovni, k tej metodologickej alebo svetonázorovej. Druhá úroveň je úroveň chronologická. O čom to je? No to je presne tá úroveň, kde nás ovplyvňujú a ovplyvňuje to, akú máme napísanú históriu. A naschvál nepoviem, že ako to bolo v minulosti s nami, pretože to nevieme. A zrovna my, čo sa nazývame Slovania, a pritom by sme sa mali nazývať Slovenie,
tak nevieme dokopy nič o našej histórii. Lepšie povedané, to, čo nám je tvrdené, je 99% klamstva. Ale to, práve tá oficiálna história, ktorú, ako vieme, z rímskeho práva píšu víťazi, tá ovplyvňuje to, čo sa aj dnes deje v našom svete. Zoberme Ukrajinu, Rusko a podobne. Proste, keď vám presvedčia časť obyvateľstva, že sú úplne iní, a dokonca až tak extrémne iný, že nenávidia svoj pôvod, tak sa z toho stane to, čo sa stalo na Ukrajine. A to je presne tá úroveň chronologická, ktorá opäť je to dlhodobý dej, to znamená, aj keď zoberieme Ukrajinu, to bol niekoľko storočný proces, kým z nejakých malých oblastí západnej Ukrajiny, z nárečia, ktoré tam existovalo, vytvorili jazyk a presadili ho až do toho celoukrajinského prostredia. Určite nie úplne celé, lebo vieme, že ten východ Ukrajiny zostal rusky hovoriaci. Ale väčšina dnešnej Ukrajiny je zblbnutá, či už presvedčením o tomto jazyku, alebo aj používaním tohoto jazyka. Pritom je to jazyk relatívne dosť nový, je dosť umelý. To znamená, že vybralo sa náračie, dodali sa tam nejaké poľské slova a podobne. A vyvolala sa nenávisť voči svojim predkom. No proste šialené. Ale to je presne táto úroveň chronologická. Opäť cez 10 ročia až 100 ročia. Tretia úroveň je faktologická. To je, alebo ideologická. Aj to je názov. To je opis procesov a ich vzájomného pôsobenia. Potom sú to náboženstva, sú to ideológie, sú technológie a je to faktológia vedy alebo vied. Nemusíme sa baviť o náboženstva. Hej, to už dneska každý chápe, že ako bolo zneužité každé náboženstvo, ktoré dnes vôbec poznáme. Vrátane toho neoslovanského. Všetko je zneužiteľné, všetko zneužité bolo a všetko zneužitované je. Takže náboženstva sa nemusím baviť. Ideológie takisto. Či už to bol marxizmus, leninizmus a tak ďalej a tak ďalej. Niektoré myšlienky krásne, ale znovu, na niečo využité, zneužité. Technológie a faktológie vied, to sme si zažili posledné roky, akože to bol tak extrémny príklad, keď nám dali krásne najavo, že aj taká veda, ako je virológia alebo medicína a podobne, je vlastne sekta. Alebo je vlastne náboženstvo. Že čo vrchnosť povie, tak toto je. A keď ty s tým nesúhlasíš, tak nemáš to spoločenstve čo robiť. Tak toto nám ukázali na tejto oblasti, ale ono sa to týka každej vedeckej oblasti súčasnosti. Všade je to uzamknuté ako náboženstvo a vy ako egyptolog prídete s teóriou, že neberíte, že pyramídy postavili Egypťania s holými zadkami a medenými dlátkami, alebo teda bronzovými dlátkami, tak vás rovno vyčiarknú a žiadny egyptolog nemôžete byť, pretože oficiálne je to takto. Toto je extrémny príklad, ale proste takto to bohužiaľ je. Čiže aj toto je spôsob riadenia. A znovu, videli sme to na tom zdravotníckom riadení, do akého fašizmu nás boli schopní uvrhnúť len na základe presvedčenia určitých odborníkov, že vraj vedcov s miliónmi titulmi, ktorí boli zneužití a ktorí nás zneužili na to, aby sme sa podvolili. Bohužiaľ, my sme sa podvolili. To je zase náš problém. Takže to je tá tretia úroveň. Štvrtá úroveň alebo štvrtá priorita je taká už pochopiteľnejšia pre všetkých a to je ekonomika a financie. O tom sa, aj my sme sa bavili, aj milióny všelijakých relácií bolo, akým spôsobom cez finančný systém sme zotročení. Dobrá správa je, že najbližšie obdobie finančný systém končí. Najbližšie obdobie znamená mesiace až roky. Ja by som sa veľmi čudoval, že by to vydržalo 2-3 roky, ale tak ja už sa čudujem niečo vyše 10 rokov, pretože matematika vo finančnom systéme tá prestala fungovať už dávno. Ono vo svojom princípe ju zrušili matematiku vo finančníctve, zrušili v 70. rokov v ekonomickom systéme, ktorý nazvali Reaganomika.
ktorý bol krásne založený na tom, že no dobre, ľudia moc toho nekupujú, ale my musíme rásť ďalej, to znamená, že budeme dávať ľuďom úvery na to, aby si kupovali veci, ktoré nepotrebujú. Budeme dávať úvery výrobcom na to, aby im tie veci vyrobili a tak toto bude super. No tak toto dotiahli do tých 2000 roku 2000, kde im to prvýkrát prasklo, potom 2008, kde bolo obrovské zakolísanie, až sme tu, kde sme už úplne na doraz tohoto systému, že finančný systém v najbližšie obdobie bude zlikvidovaný. Či sa im podarí ho nahradiť relatívne jednoducho digitálnymi menami a uvrhnúť do otroctva, alebo sa to rozpadne chaoticky a bude z toho chaos, ťažko povedať. Takže dobrá správa je, že najbližšie to končí, zlá správa je, že bude to nepríjemné obdobie. Takže to bol štvrtá úroveň. Piatá úroveň je genetické zbranie. Čo sú to genetické zbranie? Trošku možno nešťastne v rámci teórie to nazvali zbranie, lebo potom to aj tieto priority riadenia sa niekedy nazývajú aj metódy vedenia vojny. Totiž to realita je, že my sme vo vojne. A teraz nemyslím Ukrajinu. Ale už dlhodobo určité časti či už svetových elít, alebo aj našich miestnych oblastných elít a podobne, sú vo vojne voči ostatným obyvateľom a to vo vojne pre našu slobodu alebo na odobratie našej slobody. Kde sloboda samozrejme ako tiež je slovo, ktoré má. No a preto táto priorita sa volá genetické zbranie, pretože sem patria také veci ako alkohol, tabak, iné narkotika, GMO potraviny, medicína, ekologické znečisťovanie a podobne. My si myslíme, že my Slováci pijeme odjak živa. To isté je sugerované Rusom. Vždy ste pili. Vo všetkých, ja sa trošku zaoberám hudbou a dosť ma hnevá, že neviem nájsť iné slovenské pesničky ako o zamilovanosti alebo o tom, jak chlastajú v krčme alebo niečo pijú. Čo znamená, že tie pesničky majú tak možno 100-200 rokov. Prečo to hovorím? Pretože ten alkohol nám bol nasadený nútene. Nemáme to zdokumentované v našej histórii, ale je to krásne zdokumentované v ruskej histórii, kde existuje viacero výnosov cárov, kde bolo povinná spotreba nejakých množstiev alkoholu na hlavu. Poznáme to z cirkvi, to znamená, že sväté príjmanie, vínko a podobné veci, tvrdý alkohol, to bol špiritus niekedy, čiže duch svätý a tak ďalej. Toto všetko nám bolo nasadené na to, aby sme sa nevyvíjali, aby sme degradovali. A my v tomto už teraz žijeme, že nevieme sa toho zbaviť a myslíme si, že to je celú našu históriu, odjak živa pili naši predkovia medovinu. No, medovina bola tak 2%, aj to s obmedzeniami, že medovinu mohli naši predkovia piť len výnimočne muži na sviatky. Prečo muži a prečo nie ženy? A prečo výnimočne? Výnimočne tí muži, ktorí už mali potomstvo. Ktorí nemali potomstvo, alkohol mali zakázaný. A ženy majú zakázaný, alebo mali by mať zakázaný alkohol vždy. Pretože alkohol je jed a vždy, a aj malé množstvo alkoholu, nejakú bunku v tele napadne. A keď zrovna náhodou, bohužiaľ, to bude buňka v ženskom tele, ktorá sa volá vajíčko a z toho vajíčka zrovna to, ktoré bude oplodnené, tak máme z toho potom poznačené deti, ktoré sa dosť často rodia. Takže to je tá piata úroveň, no a šiesta úroveň, to je tá najklasickejšia v rámci vedenia vojny, to je to, tá zbranie alebo vojna tým klasickým spôsobom, ako to poznáme. Takže toto rozoberať nemôžeme. Takže takýto trošku dlhší úvod v rámci štruktúry šiestich priorít sociálnych supersystémov. A teraz, keď môžem, odovzdám slovo Igorovi, aby začal hovoriť o tom, čo z toho vytvoril v rámci programu alebo zásad, ktoré sú v tomto materiáli, ktoré rozoberieme. Takže môžeš, Igor? Áno, samozrejme. No, tak ako sme hovorili, tak my máme analogicky k týmto prioritám, máme zásady a to tak, že ku konceptuálnej úrovni máme
zásadu svojbytnosti a zvrchovanosti, ku chronologickej úrovni máme zásadu dejinej spojitosti, nepretržitosti vývoja, ku ideologickej máme samosprávny spôsob spolužitia, pospolitosť. Ďalej, ekonomická úroveň, to sme si nazvali ako gazdovanie a zabezpečovanie životných potrieb. Ďalej, tá genetika, poškodzovanie zdravia, drogy, tak my tam máme naopak ochrana zdravia, zdravý spôsob života. A posledná úroveň bola zbrane, respektíve vojny, tak to máme zase bezpečnosť a ochranu. No keď sa tak na to pozeráme, tak vlastne tie zásady súvisia, že tá šiesta bezpečnosť súvisí s tou zvrchovanosťou. Čiže vidíme, že tu je lepšie ich neukladať pod seba ako priority, ale oni sú rovnocenné a všetky potrebné. Môžeme ich rozložiť vedľa seba, alebo ešte si môžeme pomôcť trošku inak. Poznáme taký prastarý slovanský znak Perunovú hviezdu. Marek to má vo svojom logu. On má v tých cípoch má farby. O tom hovorí vo svojom videu na YouTube v súvislosti. Ale my môžeme do týchto cípov umiestniť tie naše zásady ako rovnocenné. Hej? A v strede je krúžok, to je ten náš človek. Hej? To je to centrum toho všetkého. Takže tak by sme si to vedeli predstaviť ako tie rovnocenné zásady. No a teraz už vlastne by sme mohli k tým samotným zásadám. Neviem, či treba čítať to, ako to máme v programe. Ja myslím, že to teraz opíšem tak, aby to bolo pochopiteľné. Čo myslíš? Ty? No, dobre, tak pokračujem. Čiže prvé zásada svojbytnosti a zvrchovanosti. No, čo je to svojbytnosť? No, to je, môžeme to vidieť ako jedinečnosť a neopakovateľnosť národa, či už etnického, alebo politického, alebo teda nejakej skupiny, komunity a podobne. Takže svojbytnosť chápame ako kultúrny prínos do kultúry rodiny národov. Znamená to, že ako komunita sa vyznačujeme určitými vlastnosťami a schopnosťami. Takto sa vieme odlíšiť a túto odlišnosť ako kultúrnu hodnotu aj zachovať v rámci ďalších generácií. No a zase, čo je to zvrchovanosť? Znamená, že určité spoločenstvo žije na nejakom území, má vlastnú svojbytnosť, samozrejme, niečím sa vyznačuje, dokáže sa obnovovať a dokáže sa samostatne spravovať, organizovať a predovšetkým sa dokáže obrániť. No a teraz je na mieste, že čo taký svojbytný národ alebo pospolitosť potrebuje na dosiahnutie a udržanie zvrchovanosti, to znamená naplnenie všetkých šiestich zásad, o ktorých sme hovorili pred chvíľou. Hej, že tú zvrchovanosť je treba pozerať tak, že tých všetkých šiestich vieme. Hej, keď už nevieme, už je zlé, k tomu budem hovoriť neskôr. Tak predovšetkým je to určitá zdrojová sila. Hej, a teraz čo je tá zdrojová sila? No tak musíme niekde bývať, respektíve obývať určité územie, spravovať ho, akoby vlastniť to, myslím. A ktoré je schopné nás uživiť a na ktorom sa dajú vytvoriť aj ostatné predpoklady pre život. Základné zdroje, čiže voda, pôda, prírodné bohatstvo, či už na výrobu energie alebo životných potrieb. No, ďalej toto územie, obyvateľstvo a spravované zdroje potrebujeme ochrániť. Takže schopnosť vytvoriť dostatočne silnú armádu, vyzbrojiť a vycvičiť ju. Hej. Ďalšia zdrojová sila je obnovovať vlastné obyvateľstvo, nechátrať, schopnosť výchovy nových generácií. O tom Praslav pred chvíľou hovoril. Tam všade sú to tie súvislosti medzi sebou, všetko je to viazané. No, o výchove budeme hovoriť v ďalšej zásade. No, a potom je to schopnosť sa samostatne spravovať tak, aby malo obyvateľstvo zaistené potreby a podľa možností aj bolo spokojné s úrovňou života. No, v súčasnosti sa to nazýva politický systém, ale my to máme ako tretí bod a k tomu budem mať teda tiež vysvetlenie. No, a už si spomínal KSB. No a v KSB sa hovorí, že na dostatočné naplnenie všetkých šiestich zásad
alebo v tom prípade priorít, je potrebné spoločenstvo aspoň s 10 miliónmi obyvateľov, čo samozrejme nemáme. Ako Československo sme mali. Ako vždy, samozrejme, záleží aj na kvalite riadenia a spravovania spoločnosti. Vidíme, že niektoré africké alebo ázijské kmene, zeme majú aj 50 miliónov obyvateľov a zvrchovanosti nevedia získať alebo udržať. Naopak. Tu ťa možno, keď možno ťa doplním, toto netvrdí KSB, toto tvrdí Piakin. Takže sú rôzni vykladači KSB a samozrejme doplňajú rôzne informácie, či už správne alebo nesprávne. Ako jedno číslo je takéto, že každý štát dnes musí mať minimálne 10 miliónov obyvateľov. Druhé číslo je ekonomické, kde každá nejaká nová devízová zóna, ktorá vzniká a bude vznikať, proste nový trh už nie je tento celosvetový, lebo svet sa rozpadá. Takže ten trh musí mať 500 miliárd spotrebiteľov, aby mohol byť ako tak sebestačný. Takže je jasné, že od toho my sme ďaleko, ale to by som nebral ako nejaké... Možno naša úloha je byť príkladom. Čiže začať v malom a rozšíriť naše idei na bratov Čechov, bratov Poliakov, bratov Maďarov, aj keď to bude na dlho. No, áno. Je to Piakinová myšlienka, ja ho beriem ako súčasť KSB jednej vetvy, hej, takže v tej súvislosti som to povedal. No ale by som doplnil, že aj naopak to platí, že pospolitosť s dobrým vzdelaním a hlavne s duchovnou vyspelosťou obyvateľstva, s uznávanou tradíciou, môže mať aj menej. Zoberme si napríklad Švajčiarsko alebo Izrael, hej, a sú všeobecne uznávané ich suverenity. No, ak spoločenstvo nevie naplniť týchto všetkých 6 zásad, musí hľadať spojencov, samozrejme, ktorí si navzájom vypomôžu. Niekedy sa hovorí, že dobrý sused je viac ako vlastný brat. Platí to aj pri spoločenstve národov. Napríklad po vojne si dokázali usporiadať vzťahy s Nemci, s Francúzmi. No, ako je to teraz, už to začína byť také všelijaké, keď prichádzajú naozaj problémy a táto kapitalistická spoločnosť je vyslovene sebecká, tak už sa začínajú ukazovať, aj počas covidu sa ukazovali, ako sme navzájom, akú máme vzájomnú spoluprácu a vlastne ako si vieme vypomôcť. No, na druhej strane ale vidíme aj neustále pestovanie nenávisti v národoch, aj to si spomínal, samozrejme s jasným zámerom si podmaniť jedných aj druhých, pripraviť ich o zdroje, pripraviť o obyvateľstvo. No, Británia toto robí už mnoho storočí. Hej? No, a vidíme to dnes na pestovaní tej nenávisti Ukrajincov voči Rusom, to si tiež spomínal. No, a pokiaľ nám naše zdroje, teda a síly na plnú zvrchovanosť nestačia, tak si musíme hľadať spojencov. Môj obľúbený Maliarik sníval o únii Slovensko-Polsko-Českej. Videl to ako spoločenstvo Slovanov, slovanských zemí, ktoré majú podobný jazyk, kultúru, v podstate aj náboženstvo, sú si blízky, hej, a tam by sa najlepšie toto spoločenstvo dalo vytvoriť. No, vidíme, že dnešná situácia je taká, že Poliaci majú nie trochu, ale do značnej miery iné videnie medzinárodných súvislostí a orientácie. A neviem, ako by nám to s nimi momentálne fungovalo. Samozrejme, v jednoduchosti dnešní Poliaci sú zblbnutí a bude to chcieť také 2-3 generácie prevýchovy, aby sa unormálnili. Ale áno, s dnešnými Poliakmi to nepôjde. No, vidím to reálne, je to paradox, ale vidím to reálne ako možnejšie s Maďarmi. No, Česi sú jasní, hej? Aspoň si myslím. A s Maďarmi v podstate preto, lebo oni sú geneticky skoro to isté, čo my, hej, ako sme z jedného rodu. To, že momentálne hovoria maďarsky, je iná vec. Ale keď boli tie genetické výskumy, tak tam sa to ukázalo, že viac ako 50% vlastne má slovanský, teda ergo slovenský pôvod, hej, v tomto prípade. No, takže tam by sme sa mohli
spojí. No tak to je v podstate z mojej strany, nechcem to viacej rozširovať, ale môžeme podebatovať o tom teraz, o tomto prvom bode, o tej zvrchovanosti a svojbytnosti. Pokiaľ máte nejaké pripomienky alebo postrehy k tomu. V princípe k tej formuláciám nemám až také pripomienky. Jedne, že a to má súvislosť práve s tou prioritou z KSB, nedávame zatiaľ nový svetonázor. A nad tým treba asi tiež popracovať. Možno nie v rámci tohoto materiálu, ale len tak dávam do pozornosti, že niekedy by bolo vhodné sa dostať do takého pokúsiť sa urobiť obrázok alebo obraz toho, ako vyzerá alebo mala vyzerať ideálna spoločnosť. Ako by mala, hej, že ako keby človek napísal knižku o Vinetuovi, že ako to funguje. Takže v tomto tento materiál neúplne hovorí o tom najvyššom koncepčnom, čiže svetonárodnom princípe, a hovorí skôr o tom najvyššom princípe riadenia samospráv, čiže o državoj a podobne. A je to v poriadku. O pospolitosti a podobne. A je to v poriadku. Takže toto len bola doplnok. A keď môžem, odovzdám Marekovi slovo. Áno. Ďakujem. No, tak to poviem, že to, ako to predstavil Praslav, z čoho to vlastne pochádza, z KSB, tak ono je to presne tak, ako si povedal Praslav, to je to, ako sa to deje teraz. A ja pri každom z tom, každý ten bod, ktorý tam je, v podstate ma desí. Toto je všetko to, čo tam je, je to, čo ja nechcem. A teraz celkom nerozumiem tomu, prečo ste si vy zobrali toto za svoj vzor a teraz to snažíte otočiť naopak. Viete, že zoberiem zlo, otočím ho naopak a teraz si myslím, že z toho bude dobro. Ja akože som si istý tým, že keď zoberiem dobro, otočím ho naopak, tak z toho bude zlo. Ale že či keď zoberiem zlo a otočím ho naopak, či z toho bude dobro, tak tým si teda istý nie som. A tak povedať, mám obavu z tohoto celého, že čo to je, prečo by sme mali nejaký svetonázor niekomu dávať. Je? Lebo tu je tá vec, že ako rozprávame o výchove ďalších generácií a ako to ich to ovplyvní. Jasne, ich to ovplyvní veľmi. Lenže ja sa osobne bojím nejako presadzovať nejaký konkrétny svetonázor, nejakú konkrétnu predstavu, aj keď treba aj z moju, lebo ja si uvedomujem, že ja to proste neviem, ja tomu celkom nerozumiem. Ja chcem, aby moje deti mali možnosť si vyberať a proste ísť cestou, ktorú oni uznajú za vhodné. A mňa to celé naozaj desí, že by sme robiť nejaký svetonázor, nejakú proste, no akože riadiť s tým smerovanie spoločnosti. Nemyslím si, že dobro je v takomto riadení spoločnosti. Myslím si, že dobro je v tom, že tí jednotlivci majú priestor sa vyvíjať. Takže toľko asi zatiaľ by som tomu povedal. No, ja myslím, že to by museli byť svedci, hej. A keď zoberie, že každý má možnosť, alebo každý by mal možnosť úplne podľa seba, tak máš 7,5 miliardy vlastne koncepcií, názorov a tak ďalej, so všetkými dôsledkami, ktoré teraz sú, hej, lebo v konečnom dôsledku nejaká anarchia slúži tým najsilnejším, ktorí si to už potom vedia, ako si to zadirigovať. Ja myslím, že v tomto je KSB ako dosť premyslená záležitosť a nehovorím, že je jediná správna, ale sú tam veci, ktoré naozaj vysvetľujú súčasný stav. A prečo sme to zobrali? No tak napríklad stále či už KSB alebo nie, priority alebo zásady, ale svojbytnosť a zvrchovanosť. Hej. Ja to vidím ako veľmi dôležité preto, aby sme vôbec žili slobodne a aby sme aj nielen po kultúrnej stránke, ale aj po ekonomickej stránke, aby sme nejakým spôsobom mohli prosperovať a udržiavať svoju kultúru. Však vieme, ako to bolo po minulé storočia, hej? Ale k tomu ešte by sme prišli snáď v tomto ďalšom. Za to hovorím, že všetky tieto veci na seba navezujú, lebo
to ďalšie, kde sa aj o tomto bude hovoriť, je práve tá dejinná spojitosť a nepretržitosť vývoja. Takže ja neviem, snáď by som pokračoval rovno tým. Najlepšie môžeš, ale mňa napadá jedna vec, že návrh, Igor, vypustiť z tohoto vôbec túto odvolávku na 6 priorít riadenia KSB. Jedna vec, že to až to prvé nekopíruje, ale presne niektorí ľudia sa, napríklad Marekovi sa KSB nebáči, čo je v poriadku, a ja tiež netvrdím, že to je 100% záležitosť, aj keď niektoré veci majú sú inšpiratívne a dobré one. Tiež si myslím, že totižto, kebyže dnes chcem zmeniť napríklad život Európskej únie, tak čo by som musel byť? Musel by som byť dobrý diktátor. Dobrý diktátor má super vec, pokým žije a pokým má inštrumenty na to, aby mohol zmeniť celé. A na svoj hovorím nielen Slovenska, lebo to absolútne nemá zmysel. Musela by to byť celá Európska únia alebo nejaký väčší celok. No ale má to jednu obrovskú nevýhodu a tá nevýhoda je, že dobrý diktátor zomre. No a čo bude potom? A kde nový dobrý diktátor a tak? Oproti tomuto je tu druhý extrém, lebo v tomto princípe je aj používanie súčasných vlastne tak ako matematika, alebo v jednoduchosti tak ako nôž môžem použiť na rezanie chleba, ale môžem použiť aj na ublíženie človeku. Takisto aj tie nástroje riadenia, ktoré prirodzene sú, pretože oni sú a oni sú dokonca v rámci vesmírnych zákonov, lebo to tak funguje cez 1000 ročia. Takže dobre je ich poznať. Nehovorím, že ich máme využívať, zneužívať, ale možno je to cesta, cez ktorú sa, áno, to je nútená zmena spoločnosti, nie je to úplne dobrovoľná zmena spoločnosti, pretože tá druhá je zase taký trošku extrém, ale mne sa napríklad páči viacej a to je kopné právo. A kopné právo v zmysle, že kopné právo začína na úrovni obce. To znamená, že každá obec má iné pravidlá. A vzťahy medzi ďalšími obcami sú už také oveľa voľnejšie. A potom sa tvoria nejaké len základné pravidlá na to, ako kooperovať s ďalšími obcami až niekde na úroveň dnešného, to voláme štátu a državy. Ale v podstate úloha državy má byť len koordinácia vecí medzi obcami a zabezpečenie bezpečnosti. To je všetko. Myslím, že sa k tomu dostaneme. Hej, presne tak. No ale to je ten druhý extrém, že naozaj pri takomto je každá obec bude mať iné pravidlá, inú morálku a bude trvať veľmi dlho, kým sa z toho vykryštalizujú tie najrovnovážnejšie. A problém je samozrejme tá bezpečnosť, pretože tí hajzlíci agresívne a podobne sú, vidíme to v celej histórii niekoľko tisíc ročí, že sú úspešnejší. Čiže ten hierarchický pyramidálny systém je bohužiaľ úspešnejší, až na toľko, že niektorí ľudomili, napriek tomu tvrdia, že vyzerá, že to je v rámci vesmírnych zákonov, táto pyramidálna štruktúra, lebo to funguje úspešnejšie ako nepyramidálna. No, je to veľmi ťažká otázka. Dobre, môžeš, Igor, pokračovať vlastne dvojkou, a to je dejinná kontinuita a chronológia. Dobre. No, čiže začal by som tým, že reprezentačné zápasy športovcov nevyhrávajú tréneri, ale učitelia na základnej škole. Tam sa musí žiak dozvedieť, odkiaľ jeho rod pochádza, aké má korene, poznať slávnych predkov. Bohužiaľ, posledných 300 rokov, ako existuje tzv. Moderné školstvo Márie Terézie, nás ako si vždy vychovávali cudzí učitelia. Viem z vlastnej rodiny, keď mi môj strýko rozprával, že na juhu Slovenska ich učili, že Slováci sú len sluhovia a paholkovia a nikdy nič iné lepšie z nich nebude, proste sú na to odsúdení. No. A naša inteligencia, ak sa chceli presadiť, či už to bolo v kultúre, vo vede, v športe, tak sa museli prezentovať ako Maďari alebo Nemci. No, takýto princíp už v dnešnej dobe sa nemôže prijať. No, alebo sú také povedačky, že sme národ holubičí. Hej, zase sa nám to niekto snaží nahovoriť, že my máme len tiško sedieť a čvírikať. Hej. No, ale na očkovaní napríklad sa ukázalo, že sme jednou z najmenej preočkovaných krajín a pritom vláda za očkovanie platila. Hej? Takže ľudia síce sa neozývali, ale jednoducho na to očkovanie nešli. No. A za socializmu bola možná výchova k vlastenectvu,
Ale zase to bolo nejaké také internacionalizované, hej, čiže ideologicky to bolo prebíjané. No a vlastne zase to nebolo dobré, aj keď, ja hovorím, to vlastenectvo sa pestovalo. Mnohé skutočnosti a počiny slávnych krajanov boli zamlčiavané, pretože sa nehodili do oficiálnej propagandy. Tak ale zoberme si, Maďari aj za socializmu vedeli svoje vydobiť aj, čo ja viem, slovenských rodákov, ešte teda pred socializmom, prehlasovali za Maďarov. Napríklad List Košút, alebo najväčší maďarský básnik Petőfi alias Štefán Petrovič. Hej. Takýchto prípadov by sa dalo nájsť aj vo vede a spoločenskom živote na desiatky, možno na stovky. Našou takou najväčšou slabinou a určite aj chybou je, že naše dejiny vždy písali cudzí historici, takzvaní historici. Bohužiaľ je to tak dodnes. Objavujú sa síce amatérsky skúmatelia dejín, Marek o tom niečo vie, a prichádzajú k veľkým zaujímavým poznatkom, záverom, a tak, ale bohužiaľ oficiálna, alebo tiež teda tá mainstreamová, hlavnoprúdová veda, tie poznatky nie, že nevyužíva, ale ich priamo potláča. Hej? Napáda týchto ľudí, snaží sa ich ako obetavých vlastencov všelijako znemožniť. A ďalej k tomuto patrí ešte aj to, že vzdelanie je celospoločenská hodnota. Lebo spoločnosť, ktorá nevynakladá prostriedky na vzdelávanie svojho obyvateľstva, tak nutne nedopadne dobre, hej, skôr či neskôr pohorí. No, je to zase otázka postupných krokov, že ak chceme v súčasnosti špeciálne vzdelanie, ktoré bude slúžiť na podnikanie, tak proste si môže človek priplatiť, ale aj to by v budúcnosti malo odpadnúť, lebo samotné podnikanie bude slúžiť pre potreby pospolitosti. Ešte ako si spomínam na to, že si hovoril, že by bolo dobre napísať nejaký taký ideál, nejakú takú knihu. Skutočne len na nejakom rozšírenom formáte, takom voľnom, kde by boli aj nejaké osudy ľudí alebo niečo podobné, tam by sa dalo dobre vysvetliť, ako je to všetko myslené. Takto v nejakých odrážkach častokrát unikajú tie súvislosti. A ešte by som pokračoval, že pre to naplnenie zásady nepretržitosti vývoja je predovšetkým potrebná starostlivosť o mladú generáciu. Začína to budovaním zázemia v rodinách, podpora rodín s deťmi. Tomto nám môže byť príkladom socializmus, lebo si pamätám ešte, že napríklad podnikové byty boli, hej, pre mladé rodiny. Novomanželské pôžičky. A nakoniec aj rodinné rekreácie, letné tábory pre deti. Samozrejme, zase boli to pionierské, čiže bola tam ideológia, ale boli to tábory pre deti. Oni sa tam hrali, učili, poznávali prírodu. Dnes sa to všetko zavrhlo ako nepotrebné, ako prežitky socializmu v tomto prípade. No, potrebovali by sme sa vrátiť k dobrým veciam. Stačilo by odstrániť ideológiu vlastne z výchovy a z rodiny a zo všetkého, z dejín. Hej, takže toľko tá dejinná spojitosť a dôležitosť vlastne vo vývoji celej národa, spoločnosti, pospolitosti. Takže to. Ja keď môžem, by som doplnil, že na jednej strane dnes nie je vhodná doba na to, aby bolo vôbec možné zrekonštruovať naše dejiny. A to z viacerých dôvodov. Jedna vec je taká doba, aká je. Druhá vec, skoro všetky materiály boli zničené, rodová pamäť bola zničená, boli sme všelijak pomiešaní, čiže asi nie sme úplne schopní zrekonštruovať, že ako to naozaj bolo. Ale čo môžeme skonštatovať, že tak ako nám to rozprávajú títo rozprávkári, ktorí tvoria tú históriu, tak takto to určite nebolo. To je jedna vec. A druhá vec je obyčajný, jednoduchý sedliacky rozum. Pokiaľ naša krajina sa volá Slovensko, naše ženy sú Slovenky, tak my sme čo? No nie Slováci. Pokiaľ naša krajina predtým sa volala Uhorsko, ako krajina Uhor alebo krajina medzi horami, tak tie rozprávky o nejakom Hungary a ugrofínoch a podobných veciach. Pritom samotní Maďari sa volajú Maďari, nevolajú sa Uhrovia.
To isté platí pre Nemcov. Nemci sa nevolajú Germáni, volajú sa Deutsch. Nevolajú sa ani Nemci, ani Germáni, volajú sa Deutsch. Není nám to čudné? Proste to je obyčajný sedliacký rozum, kde hneď je to viditeľné. No a nehovoriac o tom, že ako náhle trošku človek začne kopať, tak ako kopal napríklad aj Marek, tak jedna vec aj v slovách nachádza tie správne výrazy, ale takisto aj tie informácie, ktoré sú, toto sú oficiálne informácie. Genetický výskum obyvateľov Slovenska hovorí o tom, že naši predkovia tu žili už pred 10 000 rokmi. Takže čo potom povedať na tú rozprávku, že v 6. alebo 7. storočí sa sem naši predkovia zjavili z neba, spadli sem. Niektorí hovoria, že prišli z nejakých ukrajinských močarísk v obrovskom počte, ale proste na to je teória. To je hypotéza, ktorá ničím není podložená. To nie sú fakty. A pri tomu naše deti blbnú. To znamená, že sme niečo iní ako Germáni. Germáni tu boli skorej, preto sú lepší a majú väčšie práva, sú šikovnejší, alebo neviem čo, alebo henty. Neuveriteľným spôsobom nás rozdielujú na týchto veciach. Dobre, prejdeme na trojku. To je ideológia správania spoločnosti, takže keď môžem, Igor, opäť ti odovzdám slovo a máme posledných 18 minút, takže asi na tomto možno skončíme, uvidíme, koľko to bude trvať. Máme tu jeden mailík potom ešte, ktorý by bolo dobré odpovedať. Dobre, takže v tejto zásade by sme mohli vidieť ako samosprávny spôsob spolužitia, hej? Lebo je dôležité mať správu vlastných vecí vo vlastných rukách. Vidieť a vedieť, čo sa deje a mať možnosť to ovplyvniť v záujme svojom a v záujme svojich najbližších alebo blízkych. Od začiatku, keď sme o tomto hovorili, v podstate to bol taká prvá motivácia, prečo sme sa stretli a prečo sme o tých veciach hovorili a tie ostatné zásady až potom pribudli ako súvisiace, ale s týmto sme začali. Čiže naša pozornosť od začiatku bola upretá na kopné právo. Kopné právo sa dlho a úspešne pestovalo v slovanských rodoch. Veľa sa už aj na Slovensko, na Slobodnom vysielači hovorilo o kopnom práve, nebudem to viacej rozvádzať. Je pravda, že dnes už z kopného práva sa mnohé veci nedajú použiť, ale to podstatné sa použiť dá. A to je výber našich zástupcov spomedzi seba. Aj to si spomínal, hej, otce, rodiny. Ľudí, ktorých osobne poznáme a ktorým dôverujeme, hej. Čiže výber spomedzi seba, ľudí, ktorých osobne poznáme a ktorým dôverujeme. To je to, čo je dnes hanebným spôsobom porušované. Hej, na plagátoch sú nám nejaké vyžehlené tváre ponúkané, usmievavé, a ako idú robiť zmenu, ako nám tuto urobia druhé, tretie Švajčiarsko a čo všetko budeme mať. Hej, a vždy to tak dopadne, vždy to dopadne ešte horšie. A základom teda v tomto výbere je rodina, alebo v dnešnej dobe niekedy už len domácnosť, ktorá poverí svojho zástupcu na hájenie svojich záujmov. No a zástupcovia rodín napríklad z jednej ulice sa stretávajú, sa dobre poznajú a preto nemajú problém vybrať spomedzi seba zase zástupcu do napríklad obecného zastupiteľstva. A takto to pokračuje aj na tých ďalších úrovniach samosprávy. Hneď by som zase povedal, že nie je hierarchia, ono aj na tom obrázku, o ktorom budem hovoriť za chvíľu, to tak vyzerá, lebo je to najnázornejšie, ale zase je to spolupráca, hej? Čiže tí ľudia z tých ulíc majú spoločné záujmy a tie potrebujú riešiť, hej? Aj s tými rodinami, aj s tou obecnou správou. Takže je to otázka spolupráce. No a tak tuto je dôležité, že týmto spôsobom vlastne môžeme pokračovať aj ďalej na nejaké kvázi vyššie úrovne riadenia. Hej, nejak, ja neviem, treba obec, okres a štát alebo država, ako neskôr, prečo sa rozhodneme.
No a na výber zodpovedných ľudí, ako vidno, nepotrebujeme úplne žiadne politické strany. Preto je to do určitej miery analogia k tej politike a k tej ideológie, že my v tomto prípade budem oponovať Marekovi, je dobre, že to obrátime naopak, pretože my politické strany nechceme. Hej. Žiadne pravidelné voľby nie sú treba, pretože k čomu to je, voľby nikdy nič nezmenia. Náš zástupca nás zastupuje, pokiaľ má našu dôveru. Keď ju stratí, vymeníme ho. Nepotrebujeme čakať na voľby. A to na všetkých úrovniach samosprávy to môžeme. Hej. Čiže zástupcovia v samospráve sú čestné funkcie a neplatené, by som povedal. Hej. Sú to ľudia, ktorí normálne sa živia, normálne pracujú. Nie sú to ako politici, ktorí keď sa nevedia inak uživiť, tak idú do politiky. Ale sú to ľudia, ktorí poznajú život a hlavne majú dôveru svojich najbližších a potom aj dôveru tých, ktorých vyberú do tých ďalších úrovní, hej, tej samosprávy. A dôležité je ešte to, že na tejto línii tej samosprávy tí zástupcovia nenavrhujú riešenia, ani ich nerealizujú. Na to sú potom poverení iní ľudia, o tom budem hovoriť za chvíľu. Zástupcovia ale robia výber najlepšieho riešenia. Hej. No a tak sa dá vyhnúť konfliktu záujmov, že jedni navrhujú a realizujú a iní v podstate robia výber. Hej. Nie sú platení, čiže nejaká korupcia tam vlastne nehrozí, ale to je finále. No a konkrétny spôsob výberu je znázornený na obrázku, ktorý máme na tej stránke Država Slovensko ako program verzia 6. A je to príloha číslo 3. A toto isté máme aj na telefónnom kanále ako ďalej dokumenty. Spomínal si to na začiatku. Čiže tam sa to dá otvoriť a tam sa dá ten obrázok vidieť, ako je to myslené. A teraz jedna vec je táto samospráva a druhá vec, sme si tak pracovne nazvali verejná správa, lebo je to také známe. No a tam vlastne už by som povedal, že máme tých odborníkov, ktorí v určitom prípade môžu tvoriť aj určitú pyramídu, lebo to už sú ekonomické činnosti. Sú to ľudia, ktorí sú normálne v pracovnom pomere a sú vyberaní na základe svojej kvalifikácie. No a teraz na každom stupni samosprávy vlastne existuje výkonný vykonávateľský partnerský stupeň samosprávy, tá verejná správa, napríklad v obci to môže byť obecný podnik, v okrese okresný podnik a na úrovni štátu, čuduj sa svete, vláda. Hej, to môžu normálne profesionáli, ktorí sú tam poverení, ktorí dostanú úlohy, ktorí ich budú plniť a keď ich nebudú plniť, tak kedykoľvek tá samospráva toho štátu alebo tej državy proste odvolá a proste si tam dá ľudí, ktorí tie zámery plniť budú. No a všetci pracovníci verejnej správy, zase ako sú tí vyberaní? No existuje, mali sme jedného kolegu, ktorý je už bohužiaľ bohý, a to Juraj Michálek, ktorý prišiel s takou premyslenou koncepciou, a to spôsob činnej kompetencie. O tej sa už tiež veľa hovorilo na Slobodnom vysielači. A nebudem to nejako ani opakovať, len na okraj by som povedal, že čom je princíp. Tam to je, povedzme, že výberová komisia, ale tej nesedia žiadny zástupcovia nejakých strán alebo záujmových klanov alebo ja neviem kto. Ale sú to odborníci, ktorí sa sami uchádzajú, či už o riešenie problému alebo o funkciu a vyberajú sa zase spomedzi seba. Vyberú toho najlepšieho. Oni ohodnotia. Oni prídu so svojimi projektami a ohodnotia, ktorý je ten najlepší. Tomu je vypracovaný veľmi dobrý, hovorím, premyslený algoritmus. Je na prílohe číslo 2 tohoto nášho materiálu, tak kto má záujem, si ho môže pozrieť. A teda, ak je samospráva nespokojná s výkonom verejnej správy, má kompetenciu zodpovedného pracovníka kedykoľvek odvolať, ale už nie menovať. To je ďalšia dôležitá vec.
jeho nástupca bude znovu vybratý spôsobom činnej kompetencie. A tým sa predíde nejakému konfliktu záujmov, že nejakí ľudia zo samosprávy si tam budú vyberať svojich ľudí, hej, od ktorých by mohli mať prípadne nejaké hmotné výhody. No. To, ako bude systém samosprávy v obciach alebo v okrese fungovať, tak to už si určia samotné samosprávy. Každý ten samosprávny útvar bude mať svoj štatút, hej, podľa vlastných potrieb a miestnych okolností. No, takže zhruba asi tak by som povedal tento samosprávny spôsob spolužitia. Zase by sa dalo k tomu kadečo ďalšie, ale je to otázka treba z tej výkladovej správy, ktorú možno k tomuto budeme robiť. A je to otázka ďalších debát a aj iných materiálov ešte. Takže toľko k tomu bodu. Dobre, ja len upozorním na niektoré tie návrhy, že vypustiť odtiaľ to odvolávku na 6 priorít podľa KSBčka. Z jednotky z názvu vypustiť koncepcia, nechať len svojbytnosť a zvrchovanosť. Dvojka môže zostať, dejinná kontinuita, chronológia. A trojka vypustiť ideológia. Pretože hovorí o správovaní spoločnosti, ale neponúka ideológiu a možno aj nie je správne ponúkať hociakú ideológiu, čiže škrtnú to slovíčko. Takže to sú také technické poznámky. Potom pre poslucháčov, ktorí buď si môžete nájsť na Slobodnom vysielači alebo aj na Infovojne Michalekov, alebo Michalek sa volal? Michalek, tuším. Michalek. Hej. On predstavoval ten systém, takisto aj určitá pani, meno si nepamätám, tiež ho celkom pekne vedela popísať. Každopádne je to príloha číslo 2 v našom materiáli, ktorý nájdete aj na država.slovensko.sk alebo na telegramovskom kanáli ako ďalej dokumenty. Takže príloha číslo 2 k materiálu. A upresním ešte, že toto sa týmto, alebo určite rozlišujeme medzi tým, čo sú to zástupcovia ľudu a o čom rozhodujú a čo je to potom výkonná sféra. Dnes to nerozlišujeme v našom politickom systéme, lebo navolíme nejaký politikov do parlamentu a tí sú potom vo vláde a exekutíve a podobne. Toto musí skončiť. To aj dnes by bolo možné, ináč dnes aj dnešná ústava umožňuje to, aby ľudia, ktorí sú navolení do parlamentu, do vlády potom dosadzovali odborníkov a nie samých seba. Takže a takisto kopné právo je o tom, aby ľudia sa zhodli na tom, že aký je problém, ako ho riešiť, ale úplne iný systém, a to je presne systém napríklad Michalekov, čiže činné kompetencie, je potom na výber ľudí, ktorí budú realizovať tie veci. Čiže nie tí samosprávcovia budú vyberať ľudí, ktorí sú na to vhodní, ale ľudia, ktorí sa tomu rozumejú. Takže to len na uprostenie. Máme posledných 6 minút, takže skúsime ešte jeden mail, ktorý je nový a začnem z toho, kde Romanovi sme neodpovedali úplne presne ohľadne SPDR, čiže Slovenské podielové družstvo ROD, alebo nedostatočne. No, v jednoduchosti, čo ponúka SPDR? Ponúka, alebo hlása to, že ich hlavnému človečikovi, ktorý je taký zvláštny Rus, alebo Rusku žijúci človek, bolo odozdané celosvetový zlatý poklad a je správcom tohoto zlatého pokladu a bude jeho vlastne nejakým jeho úlohou a úlohou SPDR je porozdeľovať tento zlatý poklad medzi ľudí a keď sa stanete podielitmi v tomto družstve, tak budete mať na toto nárok. No, ako rozprávok som už počul kopec na to, že už tu by človek mohol skončiť vôbec uvažovaním na to, čo je SPDR. Potom druhý taká vec, človek, ktorý to robí na Slovensku, sa chváli tým, že je príslušníkom Slobodomurárskeho rádu hospitalierov. Mám ešte niečo dodať? Podľa mňa zbytočné. A tretie, to je propagácia z posledného nejakého obdobia, že zvýšili základné imanie v družstve o neviem, či to bolo 1,5 miliardy alebo niekoľko miliárd eur. Tam vám poviem taký technický právnický detail.
Družstvo na rozdiel od akciovej spoločnosti alebo SROčky má jednu výnimočnosť. On tých výnimočností má viacej. Družstvo ako právna forma je veľmi vhodná na spoluprácu ľudí, toto áno. No ale jedna z tých výnimočností je aj to, že základné imanie, keď chcete v akciovej spoločnosti alebo v SROčke zapisovať základné imanie alebo zvyšovať základné imanie, tak to musíte robiť zápisom do obchodného registra. A tam je to preverované. Je to preverované na registri, je to preverované v prípade akcioviek auditom a podobne. Čiže nemôžete si vymysleť hocičo. V družstve je to trošku niečo iné. V družstve základné imanie je takzvané rozdeľované na dva typy, a to je to zapisované základné imanie. To je to základné imanie, ktoré sa zapisuje povinne z obchodného zákonníka do obchodného registra. A niekedy to bolo 50 000 korún, dneska je to, myslím, že teraz neviem, či 300 alebo 500 eur. No a potom je účtovná kategória, ktorá sa volá nezapisované základné imanie. A tým, že družstva nemajú povinný audit, ani väčšinou nemajú audity a podobne, čiže nemajú žiadnu kontrolu, tak môžete napríklad, ja nehovorím, že to urobili, ale čo môžete urobiť? Dočasne to viete urobiť aj v SROčke alebo v akciovke, akurát, že vám to neprejde dlhodobo. Ale v družstve to viete mať dlhodobejšie. Povedzme, že vám nejaký obchodný partner zo zahraničia podpíše zmluvu, že vám dodá do základného imania 1,5 miliardy. A toto vy si zapíšete do svojej účtovnej závierky. Je to jednoduché? Je. Takže trošku podobnejšie, nie k samotnému SPDR, ale k rôznym metodám, ktoré je možné používať. A samozrejme, každý sa rozhoduje na základe svojich informácií, svojich pocitov a podobne. No takto, vo finančníctve nedajte na pocity. Nedajte na to, že som zúfalý a títo ma zachránia. Prejdeme k takej dôležitejšej otázke mailovej, a to je otázka od Tóna, alebo otázka skôr pripomienka. A to je, že nesúhlasím s tvrdením, že človek je prírodou, stvoriteľom, vybavený schopnosťou rozlišovať dobro a zlo. Slobodne, to znamená podľa svedomia a so zodpovednosťou sa rozhodovať a na základe toho konať. Toto je formulácia vlastne z úvodu tohto materiálu, ktorý rozoberáme. Tóno pokračuje. Ako si to predstavujete? Kde, kedy to človek získa? Podľa mňa morálka, svedomie je budovaná výchovou, stanovením hraníc pre konanie zodpovedných ľudí vo funkciách. Tak musia byť stanovené od začiatku úvah princípy, podmienky riadenia spoločnosti. Mýlim sa? Keď ja môžem odpovedať, potom dávame krátkosti slovo, ale máme posledný minútku. Veľmi v krátkosti. Veľa vecí aj v tomto materiáli, alebo veľa vecí aj v mojom uvažovaní, alebo uvažovania niektorých mojich priateľov, s ktorými diskutujeme, je uvažovanie o ideálnom svete. Takže naozaj dnes neexistuje svet, kde je taký človek, ktorý je vybavený schopnosťou rozlišovať dobro a zlo. Neexistuje. To je to maličké babetko, ktoré príde do tohoto sveta. Akurát, že my od prvého dňa a možno ešte pred počatím už upravujeme tie vonkajšie podmienky toho, aby bolo nejak ovplyvnené a bolo ovplyvnené iným spôsobom. Takže je pravda, že dnes je to možno skôr výnimka, ale my hovoríme o možno ideálnom stave za tisíce rokov, kde ja osobne si myslím, že pokiaľ nemáme predstavu o ideálnom stave, tak nevieme, kam chceme ísť. Čiže ísť len cestou, len aby sme prekrvnuli naše životy alebo životy našich detí a vlastne nevieme, kam ideme, aký je cieľ, tak tiež to nie je úplne vhodné. Ja by som sa doplnil, ak môžem. Môžeš. A nejde len o to. My sme tu, myslím, nebolo to v tejto relácii o zásadách, ale predtým, že ako je vlastne človek vyskladaný. Hej? Človek má telo, dušu a ducha. Hej? Tak každá z týchto častí, hej, alebo atribútov má určité vlastnosti. A tam sme hovorili, že aký je rozdiel, ako sa ten človek vyvíja, že od hmoty, kde je spojený s normálnou neživou hmotou, má rovnaké vlastne atribúty. Potom je duša, kde už má napríklad aj zvieracia ríša, má určité city, pocity, reflexy a tak ďalej.
ale je určitá špecifika, čo má len človek, a to je rozum, schopnosť uvažovať, schopnosť rozhodovať sa, a toto je presne tým myslené, že zvieratko má síce nejaké reflexy, ale človek má ešte aj nejaký rozum, má abstraktné myslenie, a to je to, čo má vlastne dané, jeden viac, jeden menej, a to sa dá rozvíjať, vlastne sa to dá rozvíjať nekonečne. Hej? Presne toto bolo myslené. A v zmysle toho, aj toho budovania toho lepšieho sveta, je to, že sa rozlišuje dobro a zlo. V zmysle budovania je dobre, dobro, pokiaľ je to proti tomuto zmyslu, tak je to zlo, hej, však tam na začiatku sme to hovorili. Takže ide zrejme o nepochopenie, keby sme si nad tým dlhšie posedeli a takto podrobne si to vysvetlili, tak myslím, že aj tie námietky by sa zmiernili alebo by sa odstránili. Dobre, super. Týmto pádom sme na konci našej relácie, je už 32, takže opäť priateľa Spišiaka zdržujeme. Takže v rýchlosti sa rozlúčim. Ak nič do toho nepríde, tak budúci týždeň budeme pokračovať v tomto materiáli, a to bodom číslo 4 je ekonomika a hospodárenie. A potom vlastne budú vianočné prázdniny, tam neviem, či budeme niečo riešiť, to sa ešte musíme dohodnúť. Takže ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť, odovzdám slovo ešte Igorovi a potom Marekovi, rozlúčiť sa s divákmi a s poslucháčmi. Prajem ešte pekný večer poslucháčom Slobodného vysielača, do počutia. Pekný večer, do počutia.